Nikolasa Serikofa a jeho tímu o tieto plavidlá. Ich cieľom je rekonštrukcia vyloďovacieho člna v počítačovom programe. Prístup je dôkazom ochoty Dassault Systems využiť technológiu 3D vyvinutú pre priemysel na uchovanie historického dedičstva. Toto je panoramatický pohľad na zadané body v grafickej podobe. Z tohoto už vieme vyrobiť trojrozmerný pohľad, keďže máme prakticky všetky body, ktoré potrebujeme na rekonštrukciu. Ambíciou tímu Dassault Systems je vytvoriť presný digitálny model člna známy z moderného priemyslu. Aby to bolo možné, treba zhromaždiť všetky ešte dostupné informácie. Tieto výkresy máme priamo z New Orleansu, kde Higgins staval pôvodné vyloďovacie člny. Keď ich pretransformujeme na 3D obrazy, ľahšie pochopíme, ako toto plavidlo poskladali z 10 000 dielov. Hotový obraz odhalí všetky zvláštnosti lode, počnúc tvarom jej trupu. Kým vpredu plochý trup umožňuje vysadiť vojakov čo najďalej na breh, prehlbená korma dovolí lodnej skrutke ostať pod vodou. Preto môže čln rýchlo vycúvať a vrátiť sa po ďalších mužov. V tom spočívala stratégia vylodenia. Nepriateľa mal zahltiť nekonečný príliv nových síl. Pri rekonštrukcii člna čakalo ešte veľa prekvapení. Všimnite si tento malý diel. Druhé kormidlo bolo na výkresoch a malo lodi pomáhať otáčať sa pri cúvaní. To je vlastne hlavná funkcia vyloďovacieho člna. Slávne plavidlo už existuje v digitálnej podobe a dá sa obzerať zo všetkých strán. Dvere sú zavreté. Je tam celý systém spojov, ktoré držia vďaka tlaku vody. Vieme si predstaviť, že pred spustením rampy videli vojaci iba toto. Vďaka týmto inováciám sa z vyloďovacích člnov stali účinní pomocníci pechoty na plážach. Stratégia bola efektívna, keď sa ešte pred člnmi vylodili tanky. No morské dno pri pláži Omaha nám rozpráva iný príbeh. Expedícia tu našla konvoj skoro 25 tankov. Ako si to vysvetľujete? Čo sa tu stalo? Toto územie sme preskúmali. Označili sme vyše 400 cieľov. Ako je označený tank zo dňa D? Ktorý to je? Trojuholníky. Tie zelené trojuholníky. Vidíte, že najviac ich je pred Omahou. Narátali sme ich tu vyše 25. Historik Adrian Lewis je expert na vylodenie na pláži Omaha. Nové objavy expedície mu dali jedinečnú príležitosť overiť si najdiskutabilnejšie okamihy operácií z dňa D. Dejiny obojživelných tankov. Má to logiku. Prídete do prepravnej zóny, ste 18 kilometrov pred pobrežím. Sú tam dva prápory obojživelných DD tankov. Jeden naľavo, jeden napravo a jeden sa utopil asi tu. DD tank je tank, ktorý vie plávať. Jeho úlohou je rýchla podpora pechoty. Môžeme si len domýšľať systém tesnení tanku s lodnými skrutkami. Skúšky prebiehali v pokojných vodách a na malé vzdialenosti. Na pláži Omaha bolo všetko inak. More bolo búrlivé a aktívna nemecká obrana, ktorú bomby nepoškodili, prinútila lode spúšťať tanky ďaleko od brehu. Po vysadení sa 741. tankový prápor pustil dole rampou a prvý tank sa potopil. Po ňom šiel ďalší a tiež sa začal topiť.
Predstavte si, že ste v 3. Čo si pomyslíte, keď sa 2 pred vami potopili? Z 32 tankov práporu ich 28 skončilo na dne. Tanky, ktoré tu ležia, majú ešte tesniace rámy. Tieto sa bez pochyby potopili 6. júna na svitaní. Väčšina posádok stihla ujsť a zachrániť sa. Strata tankov pred Omahou však prispela k tragickému a krvavému chaosu v americkej pechote. V prvej vlne invázie prestúpilo v priebehu noci z lodí na vyloďovacie člny 1400 vojakov. Člny mierili k pobrežiu vzdialenému asi 23 kilometrov. Nepretržité nočné bombardovanie vytvorilo dymovú clonu, ktorá halila pobrežie. No napriek množstvu bomb nebol zasiahnutý ani jeden významnejší obranný cieľ. O 6:35 nastal pohyb. Vojaci museli prejsť 500 metrov k prvým dunám. Tú vzdialenosť musíte prekonať pod paľbou z mínometov a medzi zátarasmi. Tu guľomet, tam guľomet, ste v krížovej paľbe, pália do vás zo všetkých strán. Všetko, čo malo byť zničené, je nedotknuté. Predstavte si šok v hlavách vojakov, ktorí došli na pláž. Nič, doslova nič nie je tak, ako im hovorí. Bez podpory tankov a pod paľbou nedotknutej nemeckej obrany je masaker nevyhnutný. Behom pár minút je 90% vylodených jednotiek vyradených z boja. Pláž je pokrytá telami, pobrežie lemujú zničené člny zasiahnuté nemeckými strelami. Vyloďovacie člny mali problém, kde pristáť. Niektoré plávali hore-dole a hľadali vhodné miesto na pristátie a spustenie rampy, chápete? Predstavte si, že čln pristane, chlapi vyskočia a namiesto, aby dopadli na piesok, sú pokrk vo vode. Každý vlečie okolo 30 kg výstroja, majú plné poľné, v ruke zbrane a na sebe muníciu. Niektorí sa utopili. Prichádzajúce invázne jednotky sa na seba tlačia a nevedia sa dostať z tohto pekla. Mŕtvych je takmer 1000. Treba konať. 2 americké torpédoborce zariskujú, priplávajú bližšie k brehu a začnú páliť na nemeckú obranu. Táto akcia nepriateľskú paľbu trochu zabrzdí. 5 hodín po začiatku invázie sa karta začína obracať. Počty vojakov narastajú a pomaly obsadzujú nemecké pozície. Neskoro popoludní je pláž konečne pod kontrolou spojencov. ...6. júna večer je na francúzskej pôde 150 000 mužov. Vylodenie bolo úspešné, hoci jednotkám sa nepodarilo preniknúť tak hlboko, ako predpokladali. Niektoré pláže boli zvlášť smrteľné. Na Juno stratila Kanada vyše 1000 mužov a na Omahe padlo 2500 amerických vojakov. No straty boli nižšie, než sa očakávalo. Obetí bolo asi 4000, čo neboli ani 3% nasadených jednotiek. Vládol tam zmätok a asi aj nenávisť. Všetci sme to chceli mať za sebou a vrátiť sa domov. Tak si na to spomínam ja. Videl som priveľa mŕtvych, aj z našej lode.
Tam sa ich putovanie skončilo. V Lamanšskom prielive. Pre mnohých to bolo miesto posledného odpočinku. Bill Allen bol ošetrovateľom na lodi 523. Mal 19 rokov. 6. júna jeho loď vyložila náklad a späť do Spojeného kráľovstva vzala telá mŕtvych vojakov. Nazad sme viezli mŕtvych. Po smrti sme ich umyli, podľa známok na krku sme ich identifikovali, zabalili do plachiet a dali na chlad. Tak sme ich dopravili do Anglicka. Loď sotva pristála a už zazmierila do Normandie s ďalšími vojakmi a výstrojom. Prioritu malo čo najrýchlejšie upevnenie pozícií na pobreží. 3-krát sme sa úspešne otočili a vyrazili sme 4-krát. Práve som doobedoval, vyšiel som hore a postavil sa k zábradliu. ...19. jún. Na palube bolo 200 amerických vojakov a bojové vozidlá. No búrka, ktorá predpoludním besnela nad kanálom, zahnala loď ďalej od brehu. Vtedy narazila na mínu, ktorá jej prerazila trup. Loď za necelú hodinu pohltili vlny. Bill Allen patrí k tým, ktorí potopenie zázračne prežili. Veterán sa do Normandie odvtedy nevrátil. Ale príležitosť prísť s expedíciou zmenila jeho rozhodnutie nevracať sa do dávno zabudnutej minulosti. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem. Teší ma. Rád vás vidím. A ja vás. Pôjdeme k vraku. Tu niekde by mala byť loď 523. Budeme nad ňou. Presne nad ňou. Tu už niečo vidieť. Kormu a kormidlá. Vidíte? Leží na bruchu. Tam je spodok trupu. Je veľmi poškodená. To teda je... Je to tu roztrúsené. Všetky tie kusy. Takže korma je ešte tam? Áno, je tam. A tam prova. Ťažko tomu uveriť. Rozoznáte tvar lode na sonare? Áno, veľmi dobre. Je to ten tvar. Pozrite sa na tú dieru. Myslíte, že je od míny? Pokiaľ viem, musí to byť ona. Obrovská však. Normálne ju rozlomilo. Kde ste boli, keď sa potopila? Vpredu, na prove. Sedel som vo vojenskom aute. Vy ste na lodi sedeli v aute? Práve som dojedol a bavili sme sa s vojakmi. V tom sa ozval najhorší zvuk v mojom živote. Ani ho neviem opísať. Potom sa začalo všetko triasť. Všade začali lietať trosky. Hneď som vedel, čo sa stalo. Trafili nás. Vybehli sme von. Silný výbuch rozlomil loď na polovicu. Väčšina vojakov ostala v troskách pri mieste výbuchu a prova, kde bol Bill Allen, sa za pár minút potopila. Vládol tam obrovský zmätok. Nik nevedel, čo má robiť. Nemali sme nejaké rozkazy. Každý konal na vlastnú päsť. Všetci chceli len rýchlo vypadnúť. Ja som bol medzi poslednými. Nie celkom posledný, ale medzi poslednými. Plával som dosť mizerne a premýšľal som, či je lepšie utopiť sa s loďou, alebo pri pokuse dostať sa z nej. Bolo to ťažké rozhodovanie. Tak či tak by som bol prehral.
No, mal som šťastie. Bol tam ešte posledný záchranný čln. Silný vietor a vlny nepustili malé člny k topiacim sa a ešte umocnili tragédiu. Potopenie lode si vyžiadalo životy takmer 200 mužov a 117 členov posádky. Kvôli nim sa sem Bill Allen vrátil. Putovanie chcel dokončiť na mieste, ktoré je preňho cintorínom. Som na ňo hrdá, lebo to chcel. Na túto chvíľu čakal 70 rokov. A teraz vidí loď, na ktorej skoro umrel. Vôbec sa nepokladá za hrdinu. Jeho hrdinami sú tí, ktorí boli na lodi s ním. Chce sa im pokloniť. Nemyslíš? Tam je tank. Aha, pozrite sa. Je prevrátený. Ťažko tomu uveriť, však? To vám poviem. Potápači uvidia najprv náklad. Pozoruhodnú zbierku vojenských vozidiel. Jeepy, prívesy, tanky a Shermany americkej armády. Loď, na ktorej bol Bill, ich viezla 20. Dobre si pamätáte ten deň? Áno. Sotva budem žiť tak dlho, aby som naň zabudol. Uvidíme aj prvú mojej lode? Dúfam. Chceli by ste? Rád by som. Aj ja to chcem vidieť. No sila výbuchu a korózia, ktorá rozožiera loď, vytvorili spleť železa. Loď duchov, ktorú Bill sotva poznáva. Ani stopa po mieste, na ktorom stál. Ani číslo na prove. Veterána uspokojí, že môže aspoň zasalutovať nad železnou truhlou. Ako ti je? Si studený. Ako sa ti to páčilo? Kruté, ale bol to silný zážitok. Skvelé. Hrdinovia sú tí, čo tu ostali. Ja som sa vrátil, nie som hrdina. Ste hrdina. Ďakujem. Dráma lode 523 nebola ojedinelá. Nemci si uvedomili rozsah ofenzívy a pokúsili sa o reakciu. Luftwaffe každú noc zhodila do oblasti pristátia ďalšie míny. Nový druh mín nereagoval na kontakt, ale na zmenu tlaku vody, na zvuk motora či na elektrické pole, ktoré vytvárali oceľové lode. Míny mali čo najviac prekážať upevneniu pozícií na plážach. Väčšina vrakov tu nie je od dňa D. Pribudli v nasledujúcich týždňoch či mesiacoch. Ústie Sény bolo dlho nebezpečným miestom. Nemci boli v Lávri a v Cherbourgu. Celá tá oblasť bola vojnová zóna. Pre spojencov bolo kľúčové upevnenie dobitých pozícií. Museli rýchlo dopravovať nové jednotky a tisícky tón materiálu.
Ešte nevyhrali. Nemecký protiútok mohol celú operáciu stále zmariť. Plánovači vedeli, že ak sa im podarí udržať v tajnosti miesto vylodenia a dopraviť do oblasti dosť síl, môžu sa dostať na breh. No udržať sa na ňom bolo naozaj ťažké. V skutočnosti sa ešte veľa mesiacov každý diel, ktorý potrebovala armáda vo Francúzsku, musel dopraviť cez Normandiu. Potreby jednotiek a výstroja boli obrovské. Spojenci od začiatku plánovania operácie Neptún predpokladali, že budú potrebovať 12 000 tón materiálu a 2500 vozidiel všetkých druhov. V tom čase to bol objem prechádzajúci veľkým obchodným prístavom. Problémom bolo, že v oblasti pristátia neboli dosť veľké prístavy s hlbokou vodou. Preto sa spojenci rozhodli vybudovať si vlastné. Projekt bol taký rozsiahly, že jeho stopy sú na pobreží Aromanč dodnes. Kedysi tu bol prístav, ktorý patril k najrušnejším na svete. Z Anglicka prišiel početný tím konštruktérov, ktorí mali postaviť dva umelé prístavy. Jeden v anglicko-kanadskom a jeden v americkom sektore pod názvom Mulberries. Takmer 15 kilometrov plávajúcich pontónov a mól umožnilo napriek silnému prílivu vykladať aj tie najväčšie lode. Obrovské dielo vytvoril tím inžinierov, ktorí sa spojili v podmienkach najvyššej naliehavosti. Alan Beckett mal 29 rokov, keď ho požiadali o návrh plávajúcich ciest, ktoré mali byť jadrom celého projektu. Na návrh a výrobu potrebných dielcov mal len 8 mesiacov. Otec vtedy pracoval vo vojnovom úrade na oddelení mostov. Aj Tim Beckett je inžinier a projektuje mosty. Aj predtým existovali pontónové mosty, ale vždy boli v pokojných vodách. Nikomu nenapadlo postaviť niečo také na mori a v podmienkách moreplavby. Otec urobil za 2 týždne pár pracovných návrhov. Pri novom type mosta to bolo dosť odvážne, ale stihol to. Deň po invázii sa začalo s výstavbou 2 umelých prístavov. Z britských ostrovov priviezli obrovské Lego a začali ho skladať. Najprv preplávalo kanál 50 starších lodí, ktoré spojili, aby vznikol prvý vlnolam. K tomu pridali hrádze z betónových dielcov, aby v prístavoch boli plochy s pokojnou vodou. Ako posledné postavili plávajúce doky a pontónové cesty smerujúce na breh. Veľkou výzvou bola potreba konať rýchlo, aby bolo možné čo najskôr zásobovať vylodené jednotky. Otec zodpovedal za pomoc pri montáži vykladacích rámp. V britskom prístave za 3 dni postavili 40-tonovú rampu, po ktorej sa naloďovali tanky. Američania celý svoj prístav sfunkčnili za 5 dní. Bol to neskutočný výtvor techniky. Neviem si predstaviť nič také veľké, čo by bolo tak rýchlo hotové. Stratégiu spojencov opäť ovplyvnila príroda. 19. júna sa rozpútala búrka. Vietor a silné vlny búšili do zariadení na brehu celé 3 dni. Škody boli nevyčísliteľné. Zničené móla, stratené panely a vyše 800 potopených a rozbitých lodí. Škody sa vyrovnali tým, ktoré im od začiatku ofenzívy uštedrili Nemci. Prístav v americkej zóne búrka úplne spustošila a viac sa nepoužíval.
Anglickému pri Arromanches sa vodilo lepšie. Rýchlo ho opravili a pri plnom výkone ním denne prešlo viac než 8000 tón nákladu. Systém bol nesmierne efektívny. Technologický problém bol prekonaný. Dnes si ťažko vieme predstaviť veľkosť diela vybudovaného v takom nebezpečnom prostredí. Až keď zariadenie zrekonštruujeme, odhalíme rozsah použitých inovácií. Pre tým Dassault Systems je to ďalšia výzva. Chcú zachovať a všetkým ukázať stratené priemyselné dedičstvo a oživiť prístav Arromanches. 3D model si vyžaduje pôvodné výkresy tisícok použitých dielov. Originálne výkresy sú uložené v Londýnskom kráľovskom technickom vojenskom múzeu vo veľkých kartónových tubusoch, ktoré od konca vojny nikto neotvoril. Stovky výkresov sem uložili bez akéhokoľvek triedenia. Obrovský rébus má vyriešiť, poskladať a interpretovať Tim Beckett. Opäť sa prejaví krehkosť nie tak dávnej minulosti. Doterajšia práca im umožnila vytvoriť takmer presnú repliku prístavu Arromanches. Reálnosť dotvárajú lode a vozidlá, vďaka ktorým pochopíme fungovanie umelého prístavu v jeho pôvodnej podobe. Ozajstná oslava technickej zdatnosti vtedajších inžinierov. Vďaka 3D rekonštrukciám sa nám podarilo pochopiť riešenia vtedajších technikov. Dnes ich vďaka našim technickým vymoženostiam znovu objavujeme. A myslím, že môžeme pokojne povedať, že vylodenie počas dňa D umožnili títo inžinieri. Virtuálna realita, v ktorej žije Tim Beckett, keď v otcových šľapajach cestuje v čase. Vymodelovali ste ich úplne presne. Áno, aj otec býval v takej kabíne nad vodou. Posádka bývala v lodiach, ktoré tvorili hrádzu. Môžeme ísť nižšie? Áno. Skvelé. Sme doslova vnútri. Toto je naozaj výborné. Môžeme ísť za jedným z tých aut. Vykladacia rampa. Tu navrhol otec. Samozrejme, ja som tie plávajúce cesty nikdy nevidel, len na fotografiách. A zrazu po nich kráčam. Asi cítite, ako to pred 70 rokmi videl otec. A hojdajú sa presne, ako boli navrhnuté. Naozaj výborné. Vidíte, ako pontóny odolávajú sile vody a mosty sa hýbu s nimi. Jeden koniec mosta sa dokáže vykrútiť až o asi 40 stupňov oproti druhému. Môžeme ísť aj pod most? Toto je mostný dielec, tu je pevne pripojený k strednému bloku a tu sú kĺby, takže sa môže takto vytáčať. Cesty Allena Becketta sú na veľkých pontónoch, ktoré bolo treba uchytiť o morské dno. Aj tu bolo treba myslieť ponovom.
Samozrejme, kotvy nevidieť, sú pod vodou. Máme jedno prekvapenie. Vynašiel pozoruhodnú kotvu, ktorá mala úžasnú silu. Teraz sme pod vodou. Tu je kotva. Odhrnuli ste piesok. Je to veľmi múdre. Vymyslel kotvu, ktorá bola silná, no nie taká ťažká, aby ju bolo treba dvíhať žeriav. Klesala stále hlbšie a hlbšie, kým nenašla pevné podložie, o ktoré sa zachytila. Preto ju otec navrhol takto. Do albu. Ďakujem, Nikolás. Plná pamäť. Veľmi pekne ďakujem. Hoci to nebola jediná možnosť vylodenia, umelý prístav Arromanches výrazne prispel k zvýšeniu počtu pozemných jednotiek počas invázie spojencov. Za 3 mesiace prešlo plážami 2,5 milióna vojakov. Nemci čeliaci obrovskej sile boli v pomerne zlom stave. Už nekontrolovali vzdušný ani námorný priestor, ktorý po vylodení bránili stovky vojnových lodí. O útoky na spojenecké konvoje sa sporadicky pokúšali iba ponorky. To robila aj ponorka U-390, ktorá do kanála vplávala začiatkom júla 1944. Dnes leží 50 metrov pod hladinou. Tam je. Krásny, prekrásny pohľad. Je to veľký vrak. No, pozoruhodný. Koľko lodí potopila? Nijakú. Len malý trawler, krátko predtým. To bol jej jediný úspech. Keď sa ponorka útokom prezradila, nepriateľ vedel, kde sa ukrýva a z lovca sa stala korisť. Ponorku malo pred fregatou zachrániť manévrovanie hlboko pod hladinou, no v kanáli to nebolo možné. Voda má len 50 metrov a ponorka mala až 67 metrov. Pri ponáraní nemôžete ísť strmo dole, lebo hneď narazíte do dna. Treba klesať citlivo, no v 50-metrovej hĺbke takmer nemáte šancu ujsť. Ponorku ostreľovali 2 anglické fregaty a pri ponáraní sa potopila. Koľko v nej zahynulo ľudí? Posádku tvorilo 49 mužov. Jeden prežil, takže 48 ich zahynulo. Je to železná rakva pre 48 ľudí. Nemci bitku o vylodenie definitívne prehrali a príchod jednotiek do Francúzska nemohlo nič zastaviť. No ponorky sa nevzdávali a hrozba stále trvala. 7 mesiacov na to spôsobili jednu z najväčších lodných katastrof druhej svetovej vojny. 24. decembra sa k Cherbourgu blížila loď Leopoldville, prepravujúca jednotky a tovar. Na palube bolo 2200 príslušníkov 66. americkej pešej divízie, ktorí šli na pomoc jednotkám bojujúcim o Ardeny. Bol medzi nimi aj vtedy 20-ročný seržant George Bigelow. To je skvelé, výborné, úžasné. Sadnite si sem, tu budete v poriadku. Dnes prišiel s dcérou, aby si pripomenul príšerné udalosti toho dňa. Spomínaš si, ako ste sa blížili? Nie. Samozrejme, bolo to v noci. Bolo to v noci a bola tma. Trafili nás okolo 5:45 večer.
Na Vianoce je vtedy už tma. Expedícia našla vrak veľkej lode 56 metrov pod hladinou severne od Cherbourgu. Po úspechu predchádzajúcich návštev tým pozve ďalšieho veterána. Čo vlastne robíte? Sme z ponorky. Ale naozaj? Počuli sme, že idete s nami. Vážne? Napadlo nám, že vás vezmeme dole. Ďakujem, neprosím, nie. Na väčšinu vecí sa dám, ale na toto určite nie. Máme žeriav. Spustíme vás. Ďakujem, nie. Tu som sa naučil mať rád pevnú zem. Tým viac nenalieha a Georgeovi Bigelowovi ukáže dno podmorský robot. To je on. To je okienko? Áno. Nemôžem uveriť, že to vidím. A zábradlie? Tam niekde som bol, pri zábradlí. Stál som asi v polovici lode. Ale oživuje to spomienky, ktoré som roky potláčal. Boh si ma zrejme vybral, aby som nebol medzi tými 8 stovkami na dne. Nemecká ponorka U-486 periskopom pozorovala od ústia Cherbourgského prístavu konvoj 13 lodí, medzi ktorými bol aj Leopoldville. 152-metrová loď predstavovala ideálny terč. Práve sme dojedli a väčšina z nás spala. Ja som náhodou spal pod stolom a záchrannú vestu som si vzal ako vankúš. Odrazu bola všade tma a veľký hluk. Hneď sme vedeli, že nás zasiahli. Inštinktívne som nahmatal záchrannú vestu, ktorú som už nemal pod hlavou. Keď som ju našiel, držal ju niekto iný. Roky ma to trápi, lebo ju pustil. Vôbec o ňu nebojoval. Dodnes nemám potuchy, kto to bol a či mal svoju. Rozsvietil som baterku a zamieril som ku schodom. Ale boli preč. Videl som len dieru a vodu, pár metrov pod sebou. Chlapci sa zoradili, aby ju preskočili. Ja som nechcel skočiť, šiel som ďalej a chlapi šli za mnou, ako keby som vedel, čo robím. Nevedel som. Potom len viem, že som bol na palube. Loď sa začala nakláňať, ako vo filmoch. Musel som sa po 4 doškriabať k zábradliu. Držal som sa a zrazila ma silná vlna. Myslel som si, že to bola vlna. No keď neodchádzala, pochopil som, že som pod vodou. Lapal som po dychu, ale vždy, keď som sa chcel nadýchnuť, ma udrela vlna. V tom som zazrel kus dreva. Okolo mňa plávali chlapi tvárou dole a vedel som, že sú mŕtvi. Iní sa nahlas modlili k matkám, niektorí aj k Bohu. Bolo to strašné. 20 rokov som o tom nedokázal ani hovoriť. Potom viem len to, že ma vzali do nemocnice vo francúzskom Cherbourgu. Uložili ma na posteľ a je to smiešné. Pamätám si, ako mi pekná ryšavá sestrička pohľadila vlasy, presne ako kedysi mama, keď som bol malý. Bol to úžasný pocit a hneď som zaspal. Prebudil som sa na Vianoce. Prišiel aj Červený kríž, dostal som žiletku, penu na holenie, zubnú pastu a kefku. Boli to moje najkrajšie Vianoce v živote.
George nám dorozprával svoj príbeh a priznal sa, že od toho dňa ho trápi jedna nezodpovedaná otázka. Ponúkli sme mu stretnutie s Axelom Nýstlem, nemeckým historikom a špecialistom na ponorky, ktorý bol náhodou v Cherbourg. Axel, premýšľal som, boli tam dve lode. Tak prečo si tá ponorka vybrala nás a nie tú druhú? V skutočnosti to bola len smola. Nemci nečakali na Leopoldville. Ponorka jednoducho číhala pred prístavom a keď prišiel konvoj, veliteľ si vybral Leopoldville. To preto, lebo druhá loď bola buď ďalej, alebo nebola dobre otočená. Preto trafili vás. Bolo to neskoro večer a veliaci dôstojník nemohol dlho váhať. Hneď na to sa stiahol, lebo sa obával protiútoku spojencov. Celé tie roky premýšľam, ako dopadla ponorka, ktorá nás potopila. Mala podobný osud ako iné ponorky. 12. apríla 1945 ju zasiahlo torpédo. Necelý mesiac pred koncom vojny. Potopila sa s celou posádkou. Takže George Bigelow už nemusí brať veci osobne. Je mi to ľúto, ale som rád, že môžem povedať, že vy ste prežili. Bitka o ústie Sény trvala ešte 7 mesiacov po dni D a na morskom dne nám zanechala nespočítateľné množstvo vrakov. Niektoré sa vďaka digitálnej rekonštrukcii stali nesmrteľnými a toto technické dedičstvo je teraz k dispozícii historikom, bádateľom a budúcim generáciám. No ostáva ešte vyše 500 vrakov, ktoré odhalila expedícia a ktoré svedčia o obrovskej veľkosti boiska, ktoré zalialo more. Pre tých, ktorí nikdy nebudú mať možnosť ponoriť sa a vidieť ich zblízka, sme vytvorili tento extrémne nízky odliv. Veľký podmorský cintorín je zmapovaný, zdigitalizovaný a odkryl svoje tajomstvá. Odteraz je súčasťou kultúrneho dedičstva po dni D. Uložené spomienky rozširujú naše vedomosti o najväčšej námornej operácii v dejinách a približujú nám ľudí a vynálezy, ktoré ju umožnili. Splnené sny nepoznajú vek. V prípade, ak ide o rock, pop a punk. Je ťažké si dať dohromady všetky tie slova. Myslím si, že je to šialený nápad a že to bude totálny výbuch. Uvidíte v dokumente plnom života Duchom mladý. Dnes o 20:00 na Dvojke. V magazíne VAT predstavíme dotykové displeje vznášajúce sa vo vzduchu, ukážeme netradičného robota, kenguru a v Prahe sme pre vás nakrútili exkluzívnu reportáž o technickej kontrole dopravných lietadiel. Svet vedy a techniky je VAT. V pondelok večer na Dvojke. Sme zrelí pre otvorenú spoločnosť? V
Celkovo môžeme povedať, že tá migračná